Dobré ráno, páni. By sme pozerali takúto štatistiku na úvod, že Tokelu 14 štúdiových albumov, ako 25 platinových ocenení, vypredaná Carnegie Hall, no legendy. Čo s tým narodíme? Aj sa tak cítite, že všade, kde prídete, že... Taký ten ošial, lebo keď ste začínali, každý začínal v čase, keď vám kontrolovali texty, keď ste boli pod takým prísnym dohľadom, či ani nie, už ste hneď vtedy boli taká slávna, populárna kapela, že vás nechávali na pokoji, tí naši kontrolóri zhora. Tak, kontrolovali, ale my sme mali dobré iné, to je. Dobré pesničky, že netrebalo... My sme boli kutávať. Inteligentní, to bola naša výhoda. Vedeli sme to zašifrovať do tých textov, tak či tak. A to vám aj zostalo, pretože tie texty robili naozaj sní majstri. Obdivujem stretnutia s Borisom Filanom, pretože to je guru, nie? Macher. A keď sme tak rozprávali o tej histórii a legendy, tak my sme to tak počítali ďalej. Hovorím, že a v Dokelu, však vy budete pomaly 50 rokov slávni. V 68 sa to nejak tak ako celé dalo dohromady, keď to správne chápeme zo štatistík. Nie? V 68 sme založili tú kapelu približne. 10 rokov sme makali, až potom sme začali byť slávni, no ale je to aj tak dosť dlho. A čo vás ešte tak akože dlhé roky spájalo, a to ja som nikde nenašiel, taký ten Alan Lesik, čo nakreslil, taká tá elanistická vec, Bubáková, a to prišlo kedy? No tak okolo 81. roku. Aha. Sme po vzore, čo viem, niektorých kapel, ktoré mali takých maskotov, alebo nejaké znaky, alebo nejaké také artefakty okolo seba. Tak si povedal, že aj my skúsime si niečo také, ako... Tak sme si za Lesikom a povedali sme, aby nakreslil takú rybu s nohami, a on nakreslil plno všelijakých vecí. On niekde v rohu bol ten Bubák, my hovoríme toto. Toto je ono. Odtedy je náš. A potom toho Bubáka na chvíľku ešte vymenila, ale aj teniska s takým tým vyplazeným jazykom. Keď prišlo po úspechu filmu Rabaka, nie? To bol dizajn filmu Rabaka, to robil Maroš Činovský. A to bolo také odbočenie ako k tomu filmu, lebo tam bolo treba parafrazovať ten náš. Ale kto nemal tričko teniskou a nápisom Rabaka, tak nebol iný. Tak áno, to bola tá biela teniska. Ale to bolo to, či vy ste už toho Bubáka chceli zámerne, lebo akože k názvu Elán, to chápem, že ste sa prepracovali tak akože nechťať vo vlaku. Áno, to nám vymyslel taký huslista, s ktorým sme cestovali a nech sme robili v takom detskom muzikáli s pionierským domom, no a tam sme robili rytmickú kapelu a nemali sme názov, a vo vlaku opití muzikanti a jeden hovorí, že vy ste také nadšenci, mali by ste sa volať Elan. My, že dobre, a odtedy sa volá Elan. Tak vyzerá všetko tak jednoducho, že ste prišli a toto sa mi páči, to bude náš znak a Elan, dobre, budeme sa tak volať. Naozaj všetko vždy vychádzalo tak jednoducho. Tak my hovoríme, že rozumní ľudia sa dohodnú za 3 minúty, ostatné môžu prekecať. To je pravda. To znamená, že stále ešte o čom kecať. Keď treba. Ty, čo vedia, nehovoria, to je moja teória. No a my sa bavíme len o práci, my súkromí sa nejak nekontaktujeme. Ani sa nestretávate, ani... Nie. Ale tak do štúdia k vám zase chodia, ale to už zase je práca, hej? To je práca, všetko pracovné stretnutia. A mali ste niekedy chuť to celé akože zabaliť, že buď toho bolo, že veľa práce, veľa fanúšikov, a povedať si, že dosť stačí, v najlepšom treba odísť. Také bolo niekedy? Bola taká doba v 80. V 5. 6. približne, keď som bol za Borisom, mal som hovoril, že nedá sa to vydržať, že tí ľudia na ulici zo mňa trhajú šaty a otravujú ma, že vykašľam sa na to, a hovorí, je to zle, ale horšie bude, keď to už nebude. To nebude. A možno preto to naznačujem, lebo vy, keď ste tú kapelu dávali dohromady, tak brácho hral na bicie, ne? Áno. No. A to nebolo nejaké také, že veľké odlúčenie, odíde brácho, ako a nerozmýšľa, že odídem aj ja, lebo tak však, možno mu tam je dobré. No ono... On vlastne odišiel až po revolúcii do tej Austrálie, dovtedy bol tu. A my sme sa ako Elan v 80, keď Vašo odchádzal, tak vlastne neodchádzal len Vašo, ale vlastne tá kapela sa rozpadla. Hej. A my sme potom s Jožom úplne nezávisli na tom, že ideme urobiť novú kapelu, dokonca sme uvažovali, že si dáme úplne iné nejaké meno, ale potom sme sa akože vrátiť však na človek, znač Marka je nikto, v tom nechce pokračovať. Hej. Tak sme sa dohodli s ostatnými, čo odišli, a menali sme si meno Elan. To bola hodina slovenčiny, potom odišiel, že Vašo? Áno, to už bola taká rozlučkový album. Detektívku s novou kapelou, a to bola najúspešnejšia platňa, 650 000 predaných kusov.
tieto čísla teraz, keď počúva nejaký mladý interpret, alebo spieva Pavel Zvyk. Utrie slinu. 650. Wow, ale sú hity, ktoré teda ostávajú a ktoré naozaj roky, rokuce, aj keď prídete s novým hitom, aj tak všetci chcú, pozerám, Tanečnice z Lučnice, to vyhráva medzi našimi divákmi, my sme sa pýtali, že ktoré sú pre nich najväčšie hity. To je detektívka, alebo nie? Alebo Bosorka, Stušková, Sestrička s Kramárov. To znamená, že sú hity, ktoré stále si vyžadujú aj na tých koncertoch a radi sa k týmto hitom vraciate? Alebo by ste aj chceli už niečo úplne, niečo nové, iné, ale nie všetci chcú tú Sestričku s Kramárov. Ale aj tak to všetci Sestričku s Kramárov. Ale čo je veľmi zaujímavé, tak populárni ste teda samozrejme nielen v Slovensku, Československu, ale možno už aj v Japonsku. No, to je možno len taká perlička, lebo máme tu Tomo aj našu japonskú delegátku a keď sme povedali, že dojdu elanisti, teraz vás videla, on, že ja sa s nimi musím odfotiť, ja mám má album. CDčko. Takže to vás čaká niekde tak za kulisy, už o chvíľočku. A my keď sme zostavovali taký ten top rebríček pesničiek, máte vy takú nejakú že svoju vlastnú pesničku, že naj? Vlastná naj. Čo si pospevujete doma? Zo svojej tvorby, zo svojej. Hej? Nič. Ani ja. To znamená, ja že... Ja si to nastavím na koncerte dosť. Aj s divákmi, alebo teda návštevníkmi koncertu. A tých koncertov bude viac. Teraz bude za o chvíľu v Nitrianskom Rudne jeden veľký, kde teda vystúpite ako legendy. No, to je v Nitrianskom Rudne v sobotu a skrátka už bol také záujem o lístky, že sme museli rozšíriť kapacitu, takže ešte sa lístky dajú kúpiť. Lístky sa ešte dajú kúpiť, keby ste chceli. Ale už takých 13 000 je prenaných. Je to naozaj headliner, ktorý len... To vy nemôžete nezaujať, tak to poviem asi. Že nech sa Elan ozve kdekoľvek. Ja si pamätám Letnú. To bolo tak dávno, dávno a tiež proste... Kde sa vzalo? Tu sa vzalo lístky vypredané. Čiže nie je s tým problém a ja myslím, že nebude s tým problém ani počas toho turné, ktoré je len tak niekde v septembri naplánované. September, október. Čo mňa zaujíma, sú také tie veci, ktoré ešte neboli. A tam tá jedna odznie, tá vašová slavný smutok víťazov. Áno, tu sme ešte naživo nikdy vlastne nehrali, lebo keďže ju spievala Vašo a vlastne keď sme dokončili album, odišiel z kapely, takže ju nemal kto spievať. Čiže bude tá koncertná šnúra niečím úplne taká, že výnimočná, niečo, čo tu fakt nebolo? Toto bola jedna z tých vecí. Tak určite bude to vlastne taký tribut hodinia slovenčiny, lebo práve 30 rokov odtedy, kedy vyšla a skrátka vraciame sa k tým pesničkám a plus samozrejme budeme to porovnávať s najnovším albumom, že ich nás nedostanú a plus samozrejme tam bude, aby sme doplnili tie 2 hodiny koncert, tak musíme zahrať. Proste bude to bomba, hotovo. Jak vždy, vždy. Bomba najbližšie už túto sobotu, nedeľu v Nitrianskom Rudne a potom teda na tú septembrovú. Ja len tak rozmýšľal, myslím, že to je otázka, ktorú sa vás ako každý 6-krát dopýtal, ale teraz Janko už má také deti, že školo povinné, že už bych si aj tam zobrala ten koncert, či ne? Keďže hráme až okolo 10. večer, tak nie, to je, po 10. nie sú deti. No a preto ja tak akože zámer, tak otáčam teraz, že aj deti, lebo však to sú školopovinné deti, akože, a normálne, že aj 10. robíš? Samozrejme, každé ráno ich vozím do školy. Normálne, že? Domáce úlohy. No, zodpovedný rocker tato. Áno, tak. Až toto mierim, tú kombináciu. Rocker tato alebo tato rocker. No a keď už pri deťoch, tak to nás zase radosť robia asi ešte mladšia generácia vnúčky. Vnúčky, no mám výborné, jednu 7-ročnú, jednu 5,5-ročnú, geniálne, krásne, talentované všetko. A platí to, že dedo im dovolí všetko a práve pozrú naopak, na teda? Práve naopak, jediný dedo je, ktorého ešte nezlomili. Prísny dedo? Všetci poslúchajú, ale ja ne, chce zo mňa, neprejdu tak ľahko. Ale napriek tomu... Ale skúšajú to. Skúšajú, tak babi, my to budeme skúšať stále na vás, chlapov. Presne tak. To je jasné, ale chce zo mňa. Nič. Takže prísny dedo, no uvidíme na koncertoch, verím, že už teraz sa všetci tešia a dokúpia aj tie zvyšné lístky, pretože užiť si tú atmosféru a zaspievať si. Vlastne polovicu koncertu odspievajú vždy návštevníci, nie? To dúfame, jasné. Že to bude tak, ako to má byť. Srdečne ste teda pozvaní, samozrejme, aj teraz do Nitrianskeho Rudna, ale potom aj na to veľké koncertné turné, ktoré teda bude náročné, aj sa nejak treba, no,
pripraviť. Dobre, videli ste prípravu. Áno. Asi ako vyzerá. Jedno veľké prežehnanie, aby to teda všetko slúžilo ako má. Jasné. Aj hlas. No a v rámci tých plánov, to je akože úplne že posledná otázka z posledných otázok, lebo 68. rok, keď bol rokom založený, tak o 2 roky máte 50-ku. Tam nevymyslíme niečo špeciálne? Ale áno, určite. Na to máme hlavy, ne? Múdra. Múdre hlavy. Menej rozprávajú a viac konajú. Áno, tak o tom to je. Presne tak. No, to by sa moderátor neužil, čo? Moderátor... Mrtvý moderátor. Tak... Skúsime to. Áno, áno. Ďakujem, že ste dnes ráno stávali, že ste boli dnes ráno spojení s celým Slovenskom, že ste prišli. A vážime si, že legendy prišli medzi nás. Dobre, ďakujem sa, všetko dobré, majte sa. Ďakujeme, no a v Teleráne pokračujeme aj s tamtou krásnou usmievavou tmavovlasou slečnou, ktorá doteraz behala po svete ako blondinka, ale už nie je. No a tomu aj si môže prisplniť sen, tomu aj keď máš, môže podpísať. Môže. Aj odfotiť, môžeme sa s vami potom aj teda odfotiť z Japonska, odfotiť. Dobre, tak my si tu urobíme taký malý fotoshooting a o chvíľu sme teda späť aj s Mirkou Partlovou. No. Nerobte si. Ďakujem, viem pekne, pekne. Príjemné stávanie, dobré ráno. Aj my. Najprv vy, a potom my.